Tak nazdar, ja vás opäť vítam pri ďalšom videu a bude to opäť konečne recenzia na ďalší model a ja som dosť dlho rozmýšľal, že vlastne akým modelom budem pokračovať, pretože mi prišlo aj opäť zo pár modelov od Hot Wheels a prišla mi aj jedna značka, ktorú som ešte na mojom účte nenatáčal, takže sa máte na čo tešiť. Ja som sám veľmi zvedavý, ako budú tieto nové autička vyzerať. A teda keďže pravdepodobne v tých ďalších videách budem natáčať Hot Wheels autíčka alebo teda tie menšie modely, tak teraz som sa rozhodol, že do tohto videa pre vás natočím vlastne takýto trošku väčší model a ide o Subaru Impreza VRC. No a je to vlastne od XO Models a tento model mám požičaný a mám ho doma už dosť dlho, takže preto som sa práve rozhodol, že toto bude ďalší model, na ktorý natočím recenziu. No a poďme rovno na to. Takže toto auto Subaru je teda od značky XO Models a ja už mám natočených zo pár videí s touto značkou XO. Určite teda viete, že ide naozaj o veľmi pekne a kvalitne spracované modely. A mne sa teda veľmi páči, ako XO Models spracovávajú tieto autička, aj ako je napríklad spracovaná táto vitrinka s tým podstavcom. Nachádzajú sa tu nejaké informácie, no a poďme si ju teda už vybaliť z tejto krabičky. Keď si teda všimnete tento podstavec, tak model na tom podstavci je uložený takto trošku šikmo. Ten model, teda ten podstavec je v takomto tvare do takého trojuholníka, takže keď si model vystavíte niekde pekne na poličke, tak ho vlastne vidíte z takéhoto uhlu. Podľa mňa je to celkom pekné, pretože vidíte potom ten model napríklad aj z tejto prednej strany, aj z boku a vyzerá to oveľa lepšie, ako keby bolo napríklad len takto. No a ide opäť o reálnu kopiu auta, ktoré súťažilo vlastne na šampionáte v roku 2008 v Japonsku. Keď sa pozriete bližšie, tak tu môžete vidieť aj posádku. Bol to vlastne Chris Atkinson, to je vodič, a jeho spolujazdec bol Stefan Prevod. Ako môžete vidieť, posádka vtedy na tom rally jazdila pod číslom 6, to sa vlastne nachádza na streche, môžeme ho nájsť aj tu na skle alebo takto na dverách. A čo sa týka konkrétne tejto hatchback verzie, mne osobne sa veľmi páči, samozrejme je to otázka vkusu, poznám ľudí, ktorým sa viacej páči vlastne verzia sedan, ale ja teda osobne preferujem radšej takýto hatchback. Okrem toho, ako môžete vidieť, ide o nočnú verziu, môžete to zistiť teda podľa toho, že tu na vpredu sa nachádza vlastne takýto set predných svetiel a takisto ešte takéto doplnkové ďalšie dva svetlá po bokoch. Ďalej si môžete všimnúť tiež takéto vlastne také zlaté kolesa, ktoré sú celkom typické pre modely Subaru. Potom ešte keď prejdeme takto na zadnú stranu, tak tu sa nachádza takýto veľký zadný spoiler. A ďalej ako môžete vidieť, táto zadná časť je trošku takáto strieborná a v tomto nárazníku sa nachádzajú takéto nálepky Subaru a samozrejme teda World Rally Team. Ďalej je tu takáto žltá EŠPZ-ka C1 VRC. Ďalej čo si môžete všimnúť, tak tieto modely majú takéto detaily, ako sú napríklad tieto antenky na streche. Sú samozrejme len plastové a dosť rýchlo sa dajú odlomiť, čiže tieto modely naozaj nie sú vhodné pre deti, pretože sa môžu jednoducho poškodiť. Tu nám môžete vidieť takisto napríklad takéto zastierky za kolesami, alebo aj tieto predné svetlá alebo späťaky, čo som spomínal. Všetky tieto časti sa dajú dosť ľahko odlomiť, čiže tieto modely je lepšie nedávať deťom do rúk, pretože už ide naozaj o zberateľské modely a predsa len majú už nejakú cenu. Preto je určite lepšie napríklad tie modely držať aj v tej vitrinke, aby teda nedošlo k ich poškodeniu. Tak a ešte vám prečítam k tomuto modelu nejaké technické informácie, ktoré som sa dočítal a potom tento model ešte odšrobujem z tohto podstavca a ukážem vám ho aj na mojom otočnom stojane. No a samozrejme potom pofotím nejaké pekné fotky a tie už pridám na koniec tohto videa. A čo sa teda týka tých technických informácií, v tomto aute sa teda nachádzal štvorvalcový dvojlitrový motor, ktorý bol preplňaný turbom, dosahoval výkon 300 konských síl
a jeho krútiaci moment bol 650 Nm, čo je veľmi špecifické práve pre takéto športové rally autá. A celkom taký zaujímavý údaj, ktorý som sa ešte dočítal, je napríklad váha tohto auta bola 1200 kg a napríklad nádrž palivová obsahovala až 80 litrov paliva. Tak to by boli zatiaľ krátke informácie k tomuto modelu. Takže toto bola taká krátka video recenzia na tento krásny model Subaru VRC od XO Models. Ja teda dúfam, že sa vám aj toto moje video páčilo. A pokiaľ ste si teda všimli, ja mám také svoje nové natáčacie miesto. Trošku som tam zmenil svetlo, trošku som sa pohral aj so zvukom. Čiže pokiaľ sa vám toto video zdalo iné alebo trošku lepšie, kľudne mi napíšte do komentárov, či sa vám to teda páčilo, alebo sa vám páči skôr toto prostredie, ktoré som mal doteraz. A ďalej by som vám chcel všetkým pripomenúť, že 19. mája sa bude konať burza modelov v Poprade. Túto informáciu už zdieľam dosť dlho, takže dúfam, že sa tam stretneme všetci. Pokiaľ mi teda nič do toho nepríde, ja sa tam chystám takisto. A ešte pre vás máme pripravený aj zľavový kupón na internetovom obchode modelkit.eu. Tento kupón vám dá zľavu 20% na celý váš nákup a môžete ho použiť do konca tohto roka. Takže určite neváhajte a pokiaľ sa vám páčia modely ako je Autoboard alebo Johnny Lightning, nájdete ich práve na tomto internetovom obchode. A to by bolo zatiaľ všetko do tohto videa, ja sa teda s vami lúčim a prajem vám pekný deň. Čaute!